No, zdá sa, že ju poliali nejakým benzínom, ale čo podpálili. S týmto bola zavraždená Simona Siláková. Spúšťačom reakcie tam bola voda a hydricodný. A zároveň sa to vodou nedalo uhasiť. Aha. Je to jedna z napodobenín pyrogelu alebo napalmu. A vedeli by ste nám povedať, kto zo žiakov, čo boli na plaveckom zájazde, by niečo takéto vedel vyrobiť? Nikto. Možno niekto z vyššieho ročníka. Pozrite si, prosím, tento zoznam. Možno Adam. Adam Král. Adam Král. Je v škole? Áno. Mohli by sme sa s ním porozprávať. Samozrejme. Za nás bolo zakázané celý týždeň. Dobrý deň, som Adam Král. Poď sem. Chceli ste so mnou hovoriť? Sadni si. Pozri sa na toto. Ty mi ju zabil? Zabil? On? No vrah. Pozri sa, vieme, že si s ňou chodil. Asi jediný z tejto školy, ktorý vie namýšľať takúto zlúčeninu. A odkiaľ viete, že vrah je z tejto školy? Dobre, chodili sme spolu 2 týždne, ale nebavil som ju. Mal radšej takých tých svalnatých. Najlepšie, keď boli ženatí. Takže ty si to nenamiešal? Nie. Počujem. Ak začneš teraz spolupracovať, tak to budem považovať za poľahčujúcu okolnosť. Veď ja spolupracujem. A vravím ešte raz. Nenamiešal som to. Ako chceš.